Kvízové večery v jednom z krupinských podnikov si počas svojej existencie získali množstvo priaznivcov. Ich organizátori načreli ešte hlbšie do studnice svojich nápadov a ako kvízmajstrov si pozvali Krupinčana Sama Miškova a Pavla Matavu, ktorí sú akousi dušou onlineových kvízov pod názvom Máš vedieť. Tento koncept kvízový som prvýkrát videl tu v Krupine práve, z hodou okolností. A už vtedy sa mi to zapáčilo, páči sa mi tá myšlienka, že niekto príde do podniku a že sa baví, že má nejakú interakciu s tým podnikom, že nie len sedí pri tom pive, ale reálne sa aj deje nejaký program, do ktorého sa môže zapájať a veľmi sa mi páčila táto myšlienka. A až keď som sa vlastne vrátil z štúdia v Taliansku z Erasmu, tak som si povedal, že idem do toho a proste som začal a tuto pokračuje. K úspešnému pokračovaniu si spomínaná dvojica prizvala známeho stand-up komika Jakuba Gulíka, ktorý sa do nášho mesta vrátil po 3 rokoch, čo hneď aj vtipne okomentoval. Ale som rád, že som tu opäť, sú tu opäť istí ľudia, však koľko to má obyvateľov? 25 však? No, tak sú to tí istí, ale nesrandujem, mám rád Krupinu a som rád, že ma sem pozvali a že som opäť tu. Začiatok sa blížil a tak sme sa spýtali. Není trošku tréma? Tá tréma trošku začína, ale myslím, že to nebude nič hrozné. A tešíme sa veľmi, aspoň ja sa teším. A konečne sme prvýkrát medzi ľuďmi, čiže úplne sú to také nové pocity, čiže nikdy sme to neskúšali a sme zvedaví, že čo z toho bude. Potom sa už začal samotný kvíz, kde kvízmajster kládol otázky a prítomní odpovedali výberom z rôznych možností. Patrí v Mongolsku z týchto 4. Treba sa trošku lepšie zapozerať, asi, áno, áno. Ospravedlňuje sa za svalovicu tam v zadnom rade, potom lebo budete asi často stávať na nohy. Jakub to celé vtipne glosoval. Veľa komikov sa vyhýba politickým témam, ty sa im nevyhýbaš. Čo ťa k tomu vedie, čo ti dodáva tú odvahu zavrtať aj do týchto dosť na Slovensku svízelných situácií? Len by som sa podotknul, že to nie je odvaha, to je choroba, to je moja diagnóza, ja si proste neviem pomôcť. Ja keď vidím toho Borisa Kolára, ja si proste musím rypnúť. Žiaľ. Aké sú odozvy od samotných politikov? Zatiaľ len vyhrášky trestným oznámením, ale tam sa to zatiaľ končí. Schránku mám plnú kauflandiackých letákov, ale trestné oznámenie zatiaľ žiadne, takže je to zatiaľ v pohode. A v pohode sa vysporadúvali s nástrahami tohto kvízu aj všetci súťažiaci a zo svojho vzťahu ku kvízom sa nám vyznal aj Jakub, ktorý vyplnil nasledujúcu prestávku svojim vystúpením. Hej, kvíz je super. Ja mám rád kvízy, robil som o Európskej únii kvíz a deň predtým som sa to našprtal a potom som skoro vyhral. Takže myslím si, že je to dobrá vec. Po zhruba 3 hodinách sa tento kvízový večer skončil a tak, ako sa patrí, tí najlepší boli ocenení. To však nebolo ani tak podstatné ako skutočnosť, že sa dá výborne zabaviť a príjemne prežiť trebárs i piatkový večer aj takouto formou.